Takže tá kabelka je... Táto, hej. Tá je tvrdá. To je fajn, ako za mňa fajn. Ja milujem kabelky, takže, takže tu by som si zobral a hneď by som si akože ju vedel predstaviť nosiť. Baví ma. Ja by som si ju dal k tomuto. Tebe úplne k tomuto. Že vlastne ako keby rozbiť teraz to, že francúzska na motorke došla, vieš, ale zrazu, že ja idem na ples v opere. Rýchlo, není času. Áno, že pardon, utekám, nemám čas. Ja som nevedel ani, čo mám rozprávať, lebo tak som pozeral na toho fúfa, že či volače mi pomôže, ten hráč si zase sklopil uši. Neviem, či z toho porad neprdol chudiak. Áno, kabelky na mužskom pleci vzbudzujú rôzne reakcie. Akože, k čomu si to akože dáš? Teraz toto, že... si to ty prehodíš cez túto mikinu a budeš vyzerať akože úžasné. Si to dáš cez, akože vieš, nebudeš to v ruke držať a budeš to mať na taký pánsky štýl, že si to prehodíš. Aha. A bude to dobre vyzerať na tebe. Dobre. Kabelky ma odpálili trošku. Neviem, proste som... V živote som mal kabelku na sebe. Vráťme sa teda k tým kabelkám. Je tu ešte nejaká, ktorá sa vám páči? Vieš čo, táto čierna je ešte za mňa OK, ale ja by som to tak spravil, že by som dal preč toto veľké pútko. Ukáž. A dal by som tam nejaké malé, vieš, do ruky, keďže ja obľúbim nosiť v ruke tie tašky. Matej rád nosí tašky crossbody. Áno, áno. Je to akože praktické, proste... ale treba byť aj neprakticky v tej móde, keď chceš byť viac zaujímavý. Natána, ty nosíš aj nejaké tašky? Ja moc tašky teda nenosím, ale skore by som išiel po tomto ruksaku. Vieš, že to je také pohode. Nathan tam zostal taký stratený, že by tam, že kabeločka, crossbody, vieš čo, a jeden popruh, druhý popruh, a Nathan tam bol, že... Tak mne sa páči ruksák. Vieš, iba tak cez jedno rameno a tak by som to nejak mal na sebe. Také ale... mužské, hej, nech to je poriadne. Také stredoškolské, hej, high school a tak. Áno, presne, oni to tak inak, to je, to neviem pochopiť, no. Že ozaj tak nepraktické a to niektorí to celý život aj do tej školy, áno. Vieš, takto, vieš, áno, ideš. To tak je frajerské, vieš. Je to frajerské proste. A keď tam máš 20 kníh, tak akože to jedno pleco, vieš. A mne sa páči to, že áno, že má iný názor, ale proste nás nejakým spôsobom neodsúdil, hej, že títo chalani nosia tašky, tak teraz akože nie. No akože my s tými ťažkými kabelkami nemáme čo hovoriť, tiež budeme chodiť na dôchodku, že... Taká, vieš, že... Tak si hotový. To hotový. Necítim sa vykrivený, ale vidíš, no, môžeš sa vykriviť hocikedy.